Tento podcast obsahuje intenzívny a násilný obsah, ktorý môže byť psychicky náročný na počúvanie. Odporúčame len pre osoby staršie ako 18 rokov. Existujú príbehy, o ktorých sa radšej ani nechceme dozvedieť. Príbehy, ktoré naháňajú strach a vnášajú otázky, na ktoré odpoveď radšej nehľadáme. Život Alberta Fisha je jedným z tých príbehov. Ale je to aj príbeh o ľudskej duši, o zvrátených zákutiach mysle a o tom, čo sa stane, keď zlo nadobudne formu osoby. Prečo nás takéto príbehy fascinujú? Čo nám môžu povedať o nás samých? A akú úlohu zohráva naša zvedavosť? Kriminálne príbehy sa zdajú byť populárnejšie než kedykoľvek predtým. Police v knihkupectvách a televízne programy sú plné detektívnych záhad a príbehov, kde sa rieši, kto to urobil. Žáner true crime, teda príbehov založených na skutočných zločinoch, zažíva nový rozkvet aj vďaka úspešným dokumentárnym filmom a seriálom a taktiež podcastom, ktoré za posledných 10 rokov prilákali stovky miliónov poslucháčov po celom svete. Evoluční psychológovia tvrdia, že nás tieto príbehy priťahujú, pretože vražda, znásilnenie a krádež hrali dôležitú úlohu v ľudskej spoločnosti už od čias lovcov. Je v našej prirodzenosti byť senzitívnymi na kriminálne priestupky a inštinktívne chceme zistiť kto, čo, kedy a kde, aby sme pochopili, čo poháňa zločincov a aby sme lepšie ochránili seba a svojich blízkych v prípade, ak by nám niečo hrozilo. Príbehy o skutočných zločincoch sú veľmi odlišné od typických programov, ktoré máme zvyčajne zapnuté v televízii na pozadí. Sú to také príbehy, pri ktorých sa skutočne musíme sústrediť. Je to veľká skladačka a nechceme prísť o dôležitý kúsok informácie len preto, že sme si skontrolovali sociálne siete. Ako ľudia vždy hľadáme niečo nové a nezvyčajné. Či už je to dobré alebo zlé, potrebujeme niečo, čo v nás vyvoláva vzrušenie. Keď túto túžbu spojíme s absolútnym splynutím s príbehom, môže nám to poskytnúť krátky, ale prudký adrenalínový šok v relatívne bezpečnom prostredí. Môžeme prežiť kúsok toho zla na vlastnej koži, bez toho, aby sme boli vystavení nebezpečenstvu. Ale stojí skutočne za to preskúmať každý príbeh. Pri mnohých z nich, najmä z tých brutálnejších, ako je tento, môžeme naraziť na otázku, či je zvedavosť na mieste. Možno je občas dôležité zamyslieť sa, čo nás na týchto príbehoch láka. Či je to skutočný záujem o spravodlivosť a pochopenie, alebo len adrenalín zo zakázaného. Odkiaľ však berieme istotu, že nás to nefascinuje preto, lebo aj my sami v sebe ukrývame niečo skazené. Možno je v každom z nás určitá časť, ktorá sa nevedome zrkadlí v týchto príbehoch. A len vďaka tomu, že ich prežívame spolu a v tejto forme ich nemusíme realizovať v skutočnom svete. Myšlienky vraha. Nie každý príbeh chceš počuť.
Prípad Alberta Fisha fascinuje odborníkov skúmajúcich, do akej miery môže byť extrémne správanie dôsledkom biologických predispozícií a výchovného prostredia budúcich sériových vrahov. Fishov život bol poznačený súhrou genetických faktorov a vplyvom okolia, ktoré často vedú k extrémnym prejavom správania. Narodil sa 19. mája 1870 vo Washingtone D.C. Jeho otec mal v čase narodenia už 75 rokov a pracoval ako kapitán lode. Jeho matka trpela sluchovými a zrakovými halucináciami a ďalší členovia Fishovej rodiny trpeli vážnymi duševnými poruchami, pričom niektorí z nich dokonca zomreli v ústavoch pre duševne chorých. Keď Fishov otec zomrel, jeho matka sa ocitla v nezávidenia hodnej situácii a 5-ročného Alberta umiestnila do sirotinca. Tu začal prežívať skutočné peklo. Sirotinec sa stal miestom, kde boli deti vystavované krutému zaobchádzaniu. Učiteľ im strhával oblečenie, bil ich a zahanboval pred ostatnými, ktorí boli nútení tieto týrania sledovať. Tieto traumatické zážitky vo Fishovi zanechali hlboké jazvy a vplývali na jeho vnímanie bolesti a násilia. Neskôr tvrdil, že už od detstva cítil túžbu spôsobovať druhým bolesť a naopak, aby bola bolesť spôsobovaná jemu. Namiesto toho, aby sa bál, že znova bude zmlátený, sa na to, dá sa povedať, tešil. Práve v tomto sirotinci sa začal sexuálne vzrušovať pri bolesti, ktorú mu spôsobovali. Dokonca aj pri sledovaní bitia ostatných chlapcov. Vždy, keď sa schyľovalo k ďalšiemu trestaniu, sa pohodlne usadil a divadlo sa mohlo začať. V dospelosti Fish pokračoval v extrémnych praktikách, pričom sa oddával tzv. Pikerizmu, bodaniu ihiel do tela, najmä v oblasti medzi mieškom a análnym otvorom. V roku 1880 Fishova matka získala prácu vo vládnych službách. Vďaka tomu bola schopná vziať Alberta späť zo sirotinca. Tohto času už bol Fish známy tým, že z domova často utekal. Soboty boli pre neho obľúbené dni pre tieto nepovolené výlety. Taktiež pravidelne trpel nočným pomočovaním, ktoré pretrvávalo až do jeho 11 rokov. V rannom detstve mal aj úraz, keď spadol z čerešňového stromu. Tomu spôsobilo otras mozgu, po ktorom následne trpel častými bolestiami hlavy, závratmi a silným zajakávaním. V roku 1882, keď mal 12 rokov, nadviazal vzťah s chlapcom, ktorý na bicykli roznášal noviny a ten ho zasvetil do extrémnych praktík. Stretávali sa vo voľnom čase a skúšali, aké to bude, ak si navzájom budú piť moč, alebo dokonca konzumovať výkaly. Následne začal tráviť veľkú časť víkendov vo verejných kúpeľoch, kde sledoval chlapcov pri prezliekaní. Tento vzorec správania ho sprevádzal po celý život, počas ktorého tiež písal obscénne listy ženám, ktorých mená získaval z inzerátov a sobášnych agentúr. Práve som dostal tvoj list, v ktorom ma nazývaš drahým Robertom. Medové srdiečko. Máš ma vo svojej moci. Som tvoj otrok a všetko, čo mám, je tvoje. Penis, gule, zadok a všetky peniaze, ktoré chceš. Keby si bola moja vlastná, milá manželka, nebála by si sa ma. Ó, dievčatko môjho srdca, ako by som ťa miloval.
Objímam ťa, boskávam ťa, vyplieskam ťa a potom ťa poboskám presne tam, kde som ťa vyplieskal. Tvoj krásny, pekný, tučný, sladký zadok. Nebudeš potrebovať toaletný papier na utretie svojho sladkého, pekného, tučného zadku, pretože ho celý zjem a potom ti ho jazykom vyčistím. V roku 1890, keď mal 20 rokov, sa presťahoval do New Yorku. Tam sa začal venovať mužskej prostitúcii. Popri tejto svojej práci začal obťažovať a znásilňovať chlapcov, väčšinou mladších ako 6 rokov. V roku 1898 mu Fishova matka dohodla manželstvo s Annou Mary Hoffman, ktorá bola o 9 rokov mladšia. Mali spolu 6 detí. V roku 1903 bol Fish zatknutý za krádež, odsúdený a uväznený vo väznici Sing Sing. Lekári vtedy vyhlásili, že má abnormálnu a psychopatickú osobnosť. Bol dokonca opísaný ako náboženský fanatik, ktorý sa snažil ospravedlniť svoje hrozné činy prostredníctvom biblických textov. Veril, že mu Boh prikázal mučiť a kastrovať malých chlapcov. Jeho zločiny pripisovali kombinácii psychiatrických ochorení a jeho prílišnej posadnutosti náboženstvom. Neskôr opísal príhodu, keď ho jeho milenec zobral do múzea voskových figurín. Tam ho fascinoval pohľad na model odrezaného mužského penisu, čo v ňom vyvolalo obsedantný záujem o sexuálnu mutiláciu. Je to porucha, pri ktorej osoba trpiaca ňou má zvláštne nutkanie odrezávať iným ľuďom kusy genitálií. O niekoľko rokov neskôr, okolo roku 1910, sa stretol s 19-ročným Thomasom. Vzal ho k sebe a vznikol medzi nimi sadomasochistický vzťah. Nie je však jasné, či sa Thomas na týchto aktivitách podieľal dobrovoľne. Bol totižto mentálne zaostalý, takže Fish ním mohol ľahšie manipulovať. Po 10 dňoch Fish vzal Thomasa na starú farmu, kde ho počas následujúcich 2 týždňov mučil. Nakoniec Thomasa priviazal a odrezal mu polovicu penisu. Nikdy nezabudnem na jeho výkrik, ani na ten pohľad, ktorý mi venoval, spomínal Fish. Pôvodne mal v úmysle Thomasa zabiť, rozrezať jeho telo a odniesť si ho domov. Ale obával sa, že horúce počasie by pritiahlo pozornosť. Namiesto toho na ranu nalial peroxid, obviazal ju vreckovkou namočenou vo vazelíne, nechal mu $10 bankovku, poboskal ho na rozlúčku a odišiel. Nastúpil som na prvý vlak, ktorý som mohol zohnať, aby som sa dostal domov. Nikdy som nezistil, čo sa s ním stalo, a ani som sa o to nepokúšal. V januári 1917 ho opustila manželka, ktorá ušla s opravárom. Fish tak zostal sám na výchovu svojich detí. Jeho žena si pri odchode odniesla takmer všetok majetok rodiny. V tom čase začal trpieť sluchovými halucináciami, kvôli ktorým potom robil čudné veci. Raz sa zamotal do koberca, tvrdiac, že nasleduje pokyny apoštola Jána. Práve v tomto období začalo aj intenzívne sebapoškodzovanie. Do oblasti slabín a brucha si vpichoval ihly. Po zatknutí rentgenové snímky odhalili, že mal v panvovej oblasti najmenej 29 ihiel. Taktiež sa opakovane bil palicou s pribitými klincami alebo si vkladal do análneho otvoru kus vlny napustený silným alkoholom.
ktorú následne zapálil. Hoci nikdy fyzicky nenapadol ani nezneužil svoje deti, prikazoval im a ich priateľom, aby ho udierali po zadku s tou istou klincovou palicou, ktorou sa sám trestal. Okolo roku 1919 Fish bodol mentálne postihnutého chlapca v Georgetowne. Za svoje obete si vyberal ľudí s mentálnym postihnutím alebo Afroameričanov. Predpokladal, že takíto ľudia nebudú nikomu chýbať, ak ich zabije. Občas si najímal iných chlapcov, aby mu zabezpečili ďalšie deti. Mučil, zmrzačil a vraždil malé deti pomocou toho, čo nazýval svojimi nástrojmi z pekla. Mesiarského sekáča, noža a malej ručnej pílky. 11. júla 1924 Fish našiel 8-ročnú Beatrice, ako sa sama hrá na farme svojich rodičov. Ponúkol jej peniaze, aby mu pomohla hľadať rebarboru. Dievčatko sa už chystalo odísť, keď ho jeho matka odohnala. Neskôr sa vrátil a pokúsil sa prenocovať v ich stodole, ale Beatricin otec ho objavil a prinútil ho odísť. Pokúsil sa nástroje z pekla otestovať na 10-ročnom chlapcovi Cyrillovi Quinnovi, ktorého už predtým obťažoval. Quinn a jeho priateľ sa hrali na chodníku, keď sa ich Fish spýtal, či už obedovali. Keď povedali, že nie, pozval ich k sebe domov na sendviče. Kým sa chlapci na Fishovej posteli hrali, náhodou posunuli matrac, pod ktorým našli nôž, ručnú pílku a mesiarsky sekač. Vyľakali sa a ušli. Dňa 25. mája 1928 si Albert Fish všimol inzerát v nedeľnom vydaní New York World, ktorý znel: Mladý muž, 18 rokov, hľadá prácu na vidieku. Edward Budd. O 3 dni neskôr, 28. mája, Fish, vtedy už 58-ročný, navštívil rodinu Buddovcov na Manhattane pod zámienkou, že chce Edwarda zamestnať. Neskôr priznal, že jeho plán bol Edwarda zviazať, zmrzačiť a nechať ho vykrvácať. Fish sa predstavil ako Frank Howard, farmár z Farmingdale v štáte New York. Sľúbil, že zamestná Edwarda a jeho priateľa a že si po nich príde o niekoľko dní. Keď sa však nedostavil, poslal rodine Buddovcov telegram s ospravedlnením a navrhol nový termín. Keď sa Fish vrátil, stretol Edwardovú mladšiu sestru, 10-ročnú Grace Budd. Náhle zmenil svoje plány a upriamil pozornosť na ňu. Rýchlo si vymyslel príbeh o tom, že musí ísť na oslavu narodenín svojej netere. Podarilo sa mu presvedčiť rodičov, Deliu a Alberta, aby mu dovolili vziať Grace so sebou na túto fiktívnu oslavu. Fish následne vzal Grace do opustenej chaty, ktorú si už predtým vyhliadol na vraždu svojej ďalšej obete. Tam manuálne uškrtil Grace. Následne ju sťal, rozrezal a po nasledujúce dni zjedol väčšinu jej pozostatkov. V novembri 1934 dostali rodičia Grace anonymný list, ktorý nakoniec políciu priviedol k Albertovi Fishovi. Matka Grace, ktorá bola negramotná, si list nedokázala prečítať sama a tak požiadala svojho syna, aby jej ho prečítal. Nezmenený obsah listu znel takto. Moja drahá pani Budd, v roku 1894 sa môj priateľ plavil ako palubný pomocník na parníku Tacoma. Kapitán John Davis. Plávali zo San Francisca do Hongkongu v Číne.
Po príchode tam on a dvaja ďalší ľudia vystúpili na breh a opili sa. Keď sa vrátili, loď bola preč. V tom čase bol v Číne hladomor. Mäso akéhokoľvek druhu stálo od 1 do $3 za libru. Utrpenie medzi veľmi chudobnými bolo také veľké, že všetky deti do 12 rokov boli predávané ako jedlo, aby ostatní nehladovali. Deti neboli na ulici v bezpečí. Mohli ste vojsť do ktoréhokoľvek obchodu a požiadať o stejky, kotlety alebo dusené mäso. Priniesli časť nahého tela chlapca alebo dievčaťa a odrezali z neho len to, čo ste chceli. Chlapcov alebo dievčenský zadok, ktorý je najsladšou časťou tela a predával sa ako telací rezeň. Mal najvyššiu cenu. John tam bol tak dlho, že mu ľudské mäso začalo chutiť. Po návrate do New Yorku ukradol 2 chlapcov. Jedného 7-ročného a druhého 11-ročného. Vzal ich k sebe domov, vyzliekol ich do naha a zviazal ich v skrini. Potom spálil všetko oblečenie, čo mali na sebe. Niekoľkokrát ich každý deň a noc plieskal. Mučil ich, aby ich mäso bolo dobré a mäkké. Najprv zabil 11-ročného chlapca, pretože mal tučnejší zadok a samozrejme viac mäsa. Každú časť jeho tela uvaril a zjedol, okrem kostí, hlavy a vnútorností. Piekol ho v peci, celý jeho zadok. Varil, vyprážal a dusil. Malý chlapec bol ďalší. Išiel rovnakou cestou. V tom čase som býval na ulici 409 E100, blízko pravej strany. Tak často mi hovoril, aké je ľudské mäso dobré, že som sa rozhodol ochutnať ho. V nedeľu 3. júna 1928 som vám zavolal, že prídem. Priniesol som syrový hrniec a jahody. Dali sme si obed. Grace mi sadla na kolená a poboskala ma. Rozhodol som sa, že ju zjem. Pod zámienkou, že ju vezmem na večierok, si povedala, že môže ísť. Vzal som ju do prázdneho domu vo Westchesteri, ktorý som mal už vybratý. Keď sme tam prišli, povedal som jej, aby zostala vonku a natrhala si poľné kvety. Vyšiel som hore a vyzliekol som si všetko oblečenie. Vedel som, že ak to neurobím, ostane mi na ňom jej krv. Keď bolo všetko pripravené, pristúpil som k oknu a zavolal ju. Potom som sa schoval do skrine, kým nebola v izbe. Keď ma videla celého nahého, začala plakať a snažila sa utiecť dolu schodmi. Chytil som ju a ona povedala, že to povie svojej mame. Najprv som ju vyzliekol do naha. Ako kopala, hrízla a škriabala. Uškrtil som ju a potom som ju nakrájal na malé kúsky, aby som si mohol vziať mäso domov, uvariť ho a zjesť. Ako sladko a jemne sa jej zadoček piekol v rúre. Trvalo mi 9 dní, kým som zjedol celé jej telo. Nepojebal som ju, hoci by som mohol, keby som chcel. Zomrela ako panna. List bol doručený v obálke s malým 6-uholníkovým emblémom s písmenami N, Y, P,
C, B, A, čo označovalo Združenie súkromných šoférov v New Yorku. Správca združenia povedal polícii, že si domov odniesol niekoľko kusov obálok s týmto emblémom, no nechal ich v ubytovni, keď sa z nej odhlásil. Majiteľka ubytovne potvrdila, že Fish sa z tejto izby odhlásil len pred niekoľkými dňami. Uviedla tiež, že mu jeho syn pravidelne posielal peniaze a Fish ju požiadal, aby mu podržala izbu, že sa do nej chce vrátiť. Detektív William King, hlavný vyšetrovateľ prípadu, sa rozhodol čakať pri izbe, kým Fish príde späť. Keď dorazil, najprv súhlasil, že pôjde na policajnú stanicu na výsluch, ale následne vytiahol žiletku. King ho okamžite odzbrojil a odviedol na policajnú centrálu. Fish sa pri výsluchu vôbec nepokúšal popierať vraždu Grace Budd. Priznal, že pôvodne plánoval zabiť jej brata, Edwarda. Tvrdil, že mu ani nenapadlo Grace znásilniť. Neskôr však svojmu právnikovi priznal, že počas toho, ako kľačal na jej hrudníku a škrtil ju, u neho došlo k 2 nedobrovoľným ejakuláciám. Táto informácia bola v súdnom procese použitá ako dôkaz, že únos mal aj sexuálnu motiváciu. Počas toho, ako čakal na súd, sa priznal k 2 ďalším vraždám. Prvá v roku 1924 vyzerala nejak takto. Tma už zahalila Port Richmond a v jeho tichých uliciach sa myhá sivá postava staršieho muža. Fish kráča pomaly, mrmlajúc si popod nos, no jeho oči pozorne sledujú chlapcov, hrajúcich sa na naháňačku. Medzi nimi si všimne 9-ročného Francisa. Jeho nevinný smiech mu udiera do uší. Pomaly sa približuje k chlapcom a s priateľským úsmevom si získava Francisovú dôveru. Z jeho pokojného hlasu necítiť hrozbu. Pomaly ho láka preč od skupiny. Jeho sivé fúzy sa myhajú v šere ako zvláštna maska. Kývne mu, aby ho nasledoval po trávnatej cestičke smerom k lesu. Francis, netušiac o nebezpečenstve, s detskou naivitou kráča vedľa neho. Les sa pred nimi otvára a Fishova tvár sa mení, keď sa ocitnú sami hlbšie medzi stromami. Z jeho očí mizne ľudskosť. Náhle sa vrhne na chlapca. Jeho silné ruky ho zvierajú ako kliešte. Francis sa snaží kričať, no jeho výkriky tlmí Fishova ruka. Starší muž ho brutálne napáda, trhá z neho šaty a sexuálne ho zneužíva. Keď sa Francisov odpor mení na bezvládne vzliky, Fish dáva dole jeho traky a omotáva mu ich okolo krku. S každým ťahom sa traky uťahujú viac a viac, až kým chlapcov dých úplne neutíchne. Fish cíti, ako život opúšťa Francisovo telo, zatiaľ čo znovu prevládne ticho lesa. Pozorne sa pozrie na svoje dielo. Z vrecka vytiahne nôž a začne rezať do chlapcových nôh a brucha. Ľavé stehno je jeho hlavný cieľ. Trhá a reže, kým mäso takmer úplne neodstráni od kostí. Náhle z diaľky začuje kroky a šuchot. Niekto sa blíži. Jeho srdce sa na chvíľu zastaví. Rýchlo sa dvihne a pozrie sa na chlapcovo bezvládne telo. Jeho plán bol aj vykastrovať ho. Ale čas mu už nedovoľuje dokončiť to, čo začal. S rýchlym pohľadom okolo seba si utrie ruky a uteká preč. Jeho matka Anna
sa začína znepokojovať, pretože chlapec nechodí a s každou ďalšou minútou stúpa jej úzkosť. O chvíľu si susedia uvedomujú, že malý Francis je preč už príliš dlho a spoločne začínajú prehľadávať blízke ulice, volajúc jeho meno. Žiadna odpoveď. Všade je ticho, ako by aj vietor stíchol. Pátracia akcia sa rozširuje. Ľudia sa delia do skupín a prehľadávajú zalesnené oblasti blízko jeho domu. O niekoľko hodín neskôr, v hlbokej noci, konečne objavia to, čo všetci dúfali, že nikdy nenájdu. Francisovo bezvládne telo visí zo stromu. Pohľad je desivý. Jeho traky sú obtočené okolo krku, pričom stopy na tele naznačujú strašné utrpenie. Pitva neskôr odhalí rozsiahle zranenia na jeho nohách a bruchu. Mäso z ľavého stehenného svalu je takmer úplne strhnuté. Zatiaľ, čo ľudia v Port Richmonde s hrôzou spracúvajú túto správu, objavujú sa prvé svedectvá. Francisovi priatelia si spomínajú, že ho oslovil starší muž so sivými fúzmi, ktorý sa pri nich objavil počas hry. Jeden zo susedov polícii rozpráva, že videl tohto muža a chlapca kráčať po trávnatej cestičke vedúcej do lesa. Medzitým Francisova matka Anna opisuje podivného muža, ktorého zahliadla ešte skôr v ten deň. Prechádzal sa po ulici, mrmlajúc si niečo popod nos a robil zvláštne pohyby rukami. Mal husté sivé vlasy a prerastené fúzy. Všetko na ňom pôsobilo vyblednuto a sivasto. Vďaka jej opisu dostáva tento muž prezývku Šedý muž. O 3 roky neskôr zabíjal znova. 11. februára 1927 sa v chodbe bytového domu hrali 3-ročný Billy a jeho 12-ročný brat spolu so 4-ročným Williamom Gaffneym. Keď starší brat odišiel do bytu, obaja mladší chlapci zmizli. Billy bol neskôr nájdený na streche budovy. Keď sa ho pýtali, čo sa stalo s Williamom, odpovedal len: Zobral ho strašiak. A jeho telo sa nikdy nenašlo. Pôvodne bol podozrivý z vraždy sériový vrah Peter Kudzinovský. Situácia sa však zmenila, keď vodič električky uvidel Fishovú fotografiu v novinách a identifikoval ho ako staršieho muža, ktorého videl v ten deň v električke. Muž sa snažil upokojiť malého chlapca, ktorý s ním sedel, bez bundy, a s plačom volal na svoju matku. Spomínal, že muž chlapca ťahal, keď nastupovali, aj keď vystupovali z električky. Opis strašiaka, ktorý Billy uviedol, zodpovedal Fishovi. Detektívy z Manhattanského úradu pre nezvestné osoby zistili, že Fish pracoval v tom čase ako maliar pre realitnú spoločnosť v Brooklyne a že v deň Gaffneyho zmiznutia pracoval len pár míľ od miesta, kde chlapca uniesli. Williamova matka, Elizabeth Gaffneyová, navštívila Fisha vo väznici Sing Sing. Chcela sa opýtať na smrť svojho syna, ale Fish s ňou odmietol hovoriť. Avšak neskôr Fish v liste svojmu právnikovi napísal nasledujúce. Priviedol som ho na skládku na Ricker Avenue. Nedaleko miesta, kam som ho vzal, stojí osamelý dom. Vzal som tam chlapca G. Vyzliekol som ho do naha. Zviazal mu ruky a nohy a zapchal mu ústa kusom špinavej handry, ktorú som našiel na skládke. Potom som mu spálil šaty. Jeho topánky som hodil na kopu odpadu
Potom som odišiel a o 2:00 ráno som sa odviezol trolejbusom na ulicu 59 a odtiaľ som išiel pešo domov. Na druhý deň okolo 2:00 popoludní som vzal náradie. Dobrý, ťažký bič domácej výroby. Krátka rukoveď. Jeden z mojich opaskov som rozrezal na polovicu. Tú druhú polovicu som rozrezal na 6 pásov, dlhých asi 8 palcov. Bičoval som ho po holom zadku, až mu po nohách stekala krv. Odrezal som mu uši, aj nos. Rozrezal som mu ústa od ucha k uchu. Vypichol som mu oči. Až potom bol mŕtvy. Zabodol som mu nôž do brucha. Priložil som ústa k jeho telu a pil som jeho krv. Vzal som 4 staré vrecia na zemiaky a nazbieral hromadu kameňov. Potom som ho rozrezal. Mal som pri sebe koženú tašku. Vložil som do nej jeho nos, uši a niekoľko plátkov brucha. Potom som ho rozrezal cez stred tela, tesne pod pupkom. Potom som mu preťal nohy, asi 2 palce pod zadkom. Do tašky som to vložil s veľkým množstvom papiera. Odrezal som mu hlavu, paže a nohy pod kolenom. Toto som vložil do vriec zaťažených kameňmi. Uviazal konce a hodil ich do kalných vôd pri ceste vedúcej na North Beach. Voda je hlboká 3 až 4 stopy. Okamžite sa potopili. Domov som si priniesol mäso. Mal som prednú časť jeho tela, ktorá sa mi najviac páčila. Jeho pipík a fazuľky a tiež malý tučný zadok, ktorý som si opiekol v rúre a zjedol. Uvaril som si guláš z jeho uší, nosa, častí tváre a brucha. Pridal som cibuľu, mrkvu, repu, zeler, soľ a korenie. Bolo to dobré. Potom som rozrezal jeho zadok, odrezal jeho pipík a fazuľky a najprv ich umyl. Na každý kúsok jeho zadku som položil plátky slaniny a vložil do rúry. Pripravil som si 4 cibule a keď sa mäso pieklo asi 1/4 hodiny, pridal som asi pintu vody na omáčku a vložil do nej cibuľu. Pravidelne som jeho zadok polieval drevenou lyžicou, aby bolo mäso pekné a šťavnaté. Asi po 2 hodinách bolo krásne hnedé a dobre prepečené. Nikdy som nejedol pečeného moriaka, ktorý by chutil aspoň z polovice tak dobre, ako jeho sladký tučný zadok. Zjedol som všetko mäso asi za 4 dní. Jeho pipík bol sladký ako oriešok, ale jeho fazuľky som nemohol prežuť, tak som ich spláchol do záchoda. Hlavným svedkom obhajoby bol psychiater, ktorý počas 2-dňovej výpovede vysvetlil Fishovú posadnutosť náboženstvom, najmä jeho fascináciu biblickým príbehom o Abrahámovi a Izákovi. Uviedol, že Fish veril, že podobná obetná vražda chlapca by mu poslúžila ako pokánie za jeho hriechy a že aj keby bol čin nesprávny, anjeli by ho zastavili, ak by s tým Boh nesúhlasil. Fish sa už raz pokúsil o takúto obetu, no prekazilo mu ju auto, ktoré prešlo okolo. Edward bol ďalšou zamýšľanou obeťou, ale ukázalo sa, že bol väčší, než Fish očakával. A tak si nakoniec vybral Grace. Hoci vedel, že Grace je dievča, veril, že ju Boh vnímal ako chlapca. Psychiater ďalej podrobne opísal Fishov kanibalizmus, ktorý si vo svojej mysli spájal so svätým príjmaním.
Posledná otázka obhajoby, dlhá 15 000 slov a zahrňajúca všetky detaily Fishovho života, sa končila otázkou, ako svedok hodnotí jeho duševný stav. Odpoveď znela stručne. Je šialený. Ani jeden z porodcov nepochyboval, že Fish bol psychicky chorý, ale nakoniec sa shodli na tom, že by mal byť aj tak popravený. Uznali ho za príčetného a vinného a sudca ho odsúdil na smrť na elektrickom kresle. Fish bol do väzenia dopravený v marci 1935 a popravený 16. januára 1936 vo väznici Sing Sing. Do popravnej komory vstúpil o 23:06 a o 3 minúty neskôr bol vyhlásený za mŕtvého. Pochovaný bol na cintoríne väznice. Hovorí sa, že Fish pomohol popravcovi správne umiestniť elektródy na svoje telo. Jeho posledné slová údajne boli: Ani neviem, prečo tu som. Podľa jedného z prítomných svedkov boli potrebné 2 elektrické výboje, aby zomrel, čo viedlo k povesti, že prístroj skratoval kvôli ihlám, ktoré mal Fish zabudnuté v tele. Na stretnutí s novinármi po poprave jeho právnik prezradil, že má pri sebe záverečné vyhlásenie svojho klienta. Tento dokument obsahoval niekoľko strán ručne písaných poznámok, ktoré Fish údajne napísal pár hodín pred svojou smrťou. Keď zhromaždení novinári naliehali, aby zverejnil obsah dokumentu, právnik odmietol a povedal: Nikdy to nikomu neukážem. Bola to tá najodpornejšia reťaz obscénností, akú som kedy čítal.